Vieš, prečo majú pomni a ryby rovnaké myhalnice? Aký je význam týchto náčrtov ich prvých návrhov z úžasného digitálneho cirkusu? Začnime s pomni. Som si istý, že prvý návrh pomni nikto nečakal, alebo ste si vedeli predstaviť, že pomni mohla byť žaba? Áno, priatelia, aj keď to znie dosť šialene, prvý návrh pomni bol založený na štíhlej žabe a dokonca mala byť pomni žabý samec. Tento nápad bol taký vážny, že Gooseworks sa rozhodol pomenovať ho Frogmi. Mal mať dizajn s čiernymi a modrými prúhmi. Dosť znepokojujúce. Ale v určitom bode návrhu si samotná Gooseworks uvedomila, že žaba nemá nič spoločné s digitálnym cirkusom. Takže celý tento charakter prepracovala a prišla s nápadom na Šaša. Šialené je, že z mužskej žaby sa stalo dievča Šašo. Ale žabý dizajn nakoniec nebol úplne vyradený, pretože sa predpokladá, dizajn Ribbit bol inšpirovaný týmto prvým návrhom pomni. Pretože oči a myhalnice Rivet sú identické s tými, aké mala pomni. Ale týmto klebety nekončia. Pretože aj keď už mala pomni svoj dizajn takmer hotový, stále jej zmenili jeden detail, ktorý si nikto nevšimol. A to boli jej rukavice. Na začiatku boli obrátené. Na ľavej strane mala červenú farbu a na pravej modrú. Ale potom sa rozhodli ich prehodiť, aby ladili s jej oblečením a topánkami. Preto sa už v pilotnej epizóde objavuje s modrou rukavicou na ľavej ruke a červenou na pravej. Ale zaujímavosťou je, že v záverečných titulkoch tejto epizódy môžeme vidieť pomniho s jeho dizajnom pred touto zmenou. Vedeli ste, že Kofmo mal pôvodne hrať oveľa dôležitejšiu úlohu v úžasnom digitálnom cirkuse? V skutočnosti to nemal byť len klaun, ktorý sa abstrahuje a týmto končí. Pôvodne sa plánovalo, že bude mať väčšiu účasť v nasledujúcich epizódach. Pretože on a pomni mali byť hlavnými protagonistami tohto cirkusu. Práve z tohto dôvodu bol Kofmo klaun a pomni Šašo. Pretože obaja veľmi dobre reprezentovali digitálny cirkus. Dokonca jeho pôvodné meno bolo Kaufman. A toto môžeme vidieť na jednom z náčrtov, kde ho Ragata takto oslovuje. A týmto môžeme tiež overiť, že mal hĺbší vývoj. A keďže už mal vytvoreného Kofma, keď Gooseworks vytvoril Jaxa, uvedomil si, že fialový zajac akoby plnil tú istú úlohu ako úbohý klaun. Gooseworks sa rozhodol Kofma odstrániť a ponechať si Jaxa. Klaun mal totiž mať podobný príbeh ako Jax. Jax je jednou z postáv v digitálnom cirkuse a prešiel jednou z najzvláštnejších zmien. Pretože ak sa pomni zmenil z mužskej žaby na pomniho, ktorého poznáme, Jax mal pôvodne byť riadna baba. Áno, priatelia, Jax mal byť dievča. A vlastne, toto nám potvrdila samotná Gooseworks, keď sa jej niekto spýtal, prečo mal jeden z náčrtov Jaxa myhalnice. A vlastne, Jax je jednou z postáv, ktorá mala najviac návrhov pred svojím finálnym dizajnom. Vidíme, že niektoré sa podobajú na Jaxa, ktorého poznáme, ale máme tu aj ďalšie celkom zvláštne, pretože pozrite, dokonca tu máme Jaxa s jedným okom. Ale dovolte mi povedať, že tieto návrhy neboli len tak zabudnuté, pretože v 8. epizóde môžeme vidieť Jaxa s jedným okom, abstrahovaného, presne ako na tomto náčrte. No a teda, keď už hovoríme o týchto zvláštnych veciach, prečo takmer nikto nehovoril o tomto koncepte, kde Jax hovorí som zamilovaný do tvojho tela? Hovoril to Zubelovi? Neviem, Rick, nechám vám to na zamyslenie. V skutočnosti Gooseworks chcel, aby hlas Jaxa bol inšpirovaný postavičkou Raggedy Andy. Pozri, máme mená. Tvoje je Raggedy Ann a moje je Andy. Ale Kovač to nechcel úplne okopírovať, tak pridal taký cynickejší, posmešný a vulgárnejší tón hlasu. A takto sa zrodil neznesiteľný hlas Jaxa. No a priatelia, celý tento dizajn psychopatického králika bol silno inšpirovaný Poppy z Poppy the Performer, okrem toho aj niekoľkými vecami z Rogera Rabbita. Ragata sa skoro ani nevolala Ragata. Áno, priatelia, pôvodne Gooseworks chcel, aby sa volala Amy. Ragata bola Amy. Ragata sa volala Amy, ale potom som si nemyslela, že je to také skvelé. Myslela som si, že Ragata je lepšie. Ale predtým, než vyšiel pilot, sa rozhodol zmeniť jej meno a nikdy nám presne nevysvetlil prečo. A zaujímavé je, že na rozdiel od týchto ostatných postáv Ragata nezmenila svoj dizajn. Jej vzhľad zostal prakticky rovnaký od prvých náčrtov až po finálnu verziu, ale jednu dosť zvláštnu a bizarnú myšlienku predsa len zavrhol. Gooseworks má pre túto Hunterovú bábiku nápad, že jej dovnútra dá plyšové orgány.
A v každej scéne, kde by bola Ragata zničená, by sme videli, ako všade lietajú plyšové orgány. Ale aspoň môžeme vidieť, že v niektorých z týchto starých návrhov vyzerala Ragata ešte sladšie a nevinnejšie ako typická detská bábika. Dizajn Zubela nevznikol len tak náhodou. Jeho dizajn vychádza z trojuholníkového tvaru, ktorý Gooseworks používal už pred úžasným digitálnym cirkusom. V skutočnosti môžeme vidieť niečo veľmi podobné v starých animáciách, ako je Elaine's Bounty Hunter, Ghost of the Year a The Dan Boxman Show. To znamená, že Zubel a jeho dizajn sú už súčasťou tohto štýlu, ktorý Gooseworks používal. A ak ste si to nikdy nevšimli, Gooseworks nikdy nezachováva úplne pevný dizajn. Mnohé časti jeho tela sa menia v priebehu epizód. Dokonca môžeme tieto zmeny vidieť aj na fotke, ktorú má na dverách vo vnútri digitálneho cirkusu. A Gus Gooseworks povedal, že toto je úplne zámerné. Toto dáva veľký zmysel, pretože postava Zubela je inšpirovaná hračkou s názvom Solo a Go-Go, ktorá je v podstate zložená z viacerých plastových dielov s čudným a abstraktným dizajnom, ktoré si môžeš poskladať a prispôsobiť podľa vlastného vkusu. Napadlo vám niekedy, že Kane vám pôvodne mohol spôsobovať nočné mory? Samozrejme, priatelia, jeho prvý dizajn mal až príliš realistické zuby, nie tieto viac kreslené zuby, ktoré poznáme dnes. V skutočnosti celá atmosféra digitálneho cirkusu pôsobila oveľa desivejšie a temnejšie. Potom bol ďalší ešte zvláštnejší dizajn Kanea, kde jeho oči ani neboli v ústach, skôr ich mal nad nimi. A samozrejme, vyzeral oveľa bizarnejšie ako vo svojom finálnom dizajne. V dizajne, ktorý poznáme, si Gooseworks dal záležať na tom, aby Kane mal ten výrazne prehnaný a chaotický vzhľad, no aj tak si zachováva jeden dosť zaujímavý detail. Pretože má heterochrómiu, teda jeho oči majú rôznu farbu. Vedel si, že jeho zelené oko sa volá Jeffrey? Ale klebeta o Kaneovi tu nekončí, priatelia, pretože jeho meno môže byť slovná hračka a na to máme dve možnosti. Že pochádza zo slova kanín, ako tesák, alebo z novokaínu, čo je liek, ktorý používajú zubári, aby ťa nebolelo, keď ti vytrhnú zub. A na záver, raz si Gooseworks zrobil srandu z toho, čo znamenajú písmená, ktoré tvoria meno Kane. No a ona povedala, že to v anglickej verzii znamená Creative as Insertion Newlywed Experience, čo sa v španielčine prekladá ako skúsenosti novomanželov s kreatívnym zasunutím zadku. Ale podľa mňa by to v španielčine znelo lepšie ako tvorba dobrodružstiev a vkladanie experimentálnych výpraskov. Kane. Viem, že Kinger sa nám zdá ako jedna z najnevinnejších a najpriateľskejších postál digitálneho cirkusu, ale nemyslím si, že by sme si to mysleli aj o jeho pôvodnom dizajne. No, aj keď jeho dizajn zostal takmer rovnaký, existovala dosť bizarná verzia, čo sa týka jeho očí. Tie boli doslova prilepené na jeho šachovú hlavu, ako by išlo o nejakú radioaktívnu mutáciu. A hoci to znie ako celkom bezvýznamná zmena, už len tento detail dodával chudákovi Kingerovi dosť desivú atmosféru. Nakoniec sa Gooseworks rozhodol, že oči zostanú plávajúce, rovnako ako jeho ruky. Takto to zostalo aj v jeho finálnom dizajne, čo mu dodalo ten absurdnejší nádych. No a nakoniec tu máme Ganga a môžem povedať, že je to jedna z postáv, ktorá takmer vôbec neprešla žiadnymi zmenami. Zostal prakticky rovnaký od začiatku, pretože Gooseworks mal jeho dizajn úplne jasne stanovený. Je to len telo vytvorené z pások s jeho komediálnymi maskami. Jediný zaujímavý detail, ktorý máme o Kangolovi, nájdeme v jeho izbe. Keď nám ukážu jeho izbu v úžasnom digitálnom cirkuse, môžeme vidieť, že má dlhú zbierku komediálnych masiek. Ale medzi všetkými týmito maskami môžeme nájsť jednu, ktorá sa veľmi podobá na tvár bez tváre z krátkeho filmu, ktorý vytvorila Gooseworks pred úžasným digitálnym cirkusom. Ale čo Spotsies? Reštaurácia, ktorú sme videli v 4. epizóde. V skutočnosti Gooseworks zdieľala, ako mala vyzerať pôvodná podoba muža, ktorý mal byť tvorcom tejto reštaurácie. Najprv to mala byť zemiak s očami, ktorý mal dokonca viacero návrhov, no zdá sa, že žiadny z nich sa tvorkyni nepáčil. V skutočnosti v jednom príspevku sama povedala, že sa nakoniec rozhodla urobiť túto postavu podobnú plukovníkovi z KFC. Dokonca sa podelila aj o to, ako vyzerá oficiálna mapa reštaurácie Spotsies. Tu môžeme vidieť, že Spotsies bol vytvorený podľa McDonaldu, v ktorom Gooseworks predtým pracovala. Pre 3. epizódu vzniklo tiež viacero konceptuálnych návrhov, napríklad démonický aniel, ktorý mal dokonca aj verziu s krídlami.
a viacero modelov, na ktorých môžeme vidieť jeho výrazy a tvár, ktoré sa očividne objavili v 3. epizóde. Ale najdesivejšie je, že vidíme koncepty ozdôb na hlavách desivých postáv, ktoré sa naozaj objavili v tej epizóde. Dokonca vidíme, že duch mal 2 rôzne dizajny. Prvý bol oveľa jednoduchší. Ten v strede bol ten, ktorý nakoniec zostal v epizóde, a ten tretí je odkazom na meme tmavopletý chlapík, ktorý sa skrýva v tme a usmieva sa. Takže priatelia, vedeli ste toto všetko o dizajnoch úžasného digitálneho cirkusu? Uvidíme sa v komentároch.